Je tu ďalší diel série o programovaní menom Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie o jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info. Čaká nás druhá časť smrteľnej ťažkej témy menom THIS v JavaScriptu. THIS sa v JavaScripte chová inak ako iných bežne používaných jazykoch, takže preto je problémy. Dajme sa do práce. Otvorím si stránku JavaScript Info. Ideme sa venovať tejto metóde. Keď vytvárame objekt v JavaScripte, používame na to tieto množinové zátvorky. Tu máme starý spôsob vytvárania objektu, ktorý má jednu metódu. SayHi. Takže máme meno metódy, potom dvojbodku a vlastná metóda. Ale môžeme použiť aj skratku. Vtedy nepoužívame to slovo funkcia a nepoužívame ani dvojbodku. Jednoducho sa zdá, ako keby sme tú metódu priamo volali, ale od volania funkcie sa to líši tým, že hneď nasleduje definícia tej funkcie. Tak dajme sa do práce. Otvorím si Visual Studio Code a idem vytvárať užívateľa. Nech užívateľ sa rovná. Najskôr tá stará klasická metóda. Môžem dať nakoniec aj podkočiarku a vytvoríme si funkciu s menom povedz ahoj. To je meno vlastnosti. To vlastnosťou bude teraz funkcia, takže keď je funkcia použitá ako vlastnosť, ide o metódu. Takže funkcia nebude mať žiadne argumenty, žiadne parametre. No a tá funkcia jednoducho povie ahoj. Ja použijem miesto alert konzolu, pretože chcem použiť kvoku. Kvoka mi umožňuje mať výsledky volania funkcie, volania metódy priamo v editore. Takže dáme Yeti. Takže potom bude lepšie premenovať to, nie povedz ahoj, ale povedz Yeti. No a môžeme tu funkciu zavolať. Ak sa použije funkcia v objekte, tak je to vlastne metóda. Takže máme objekt užívateľ. Keby som to dal takto, uložil to a si spustil tú kvoku. Musím zistiť tú správnu skratku. Malo by to byť Shift-Alt-P. Vyzerá, že to je nesprávne. Vyskúšam Alt-Command-P. Aj to je nesprávne. Shift-Command-P je správna kombinácia. Shift-Command-P a spustím kvoku. Chvíľu sa to bude načítavať. Nepotrebujem toto okno, ale som to asi predčasne ukončil. Ten užívateľ by sa mi tu mal zobraziť. Tak vidíme, že je to naozaj metóda. Toto grécke písmeno lambda označuje ako funkciu. No a teraz zavoláme tú metódu povedz Yeti. No a výsledok volania vidíme tu Yeti. No a teraz vytvoríme tu ten objekt druhým spôsobom, tým skráteným. Keď dáme znova objekt užívateľ, tak by sa mala možno objaviť aj chyba, pretože používame let
s tou istou premennou uvidíme. Takže povedz je ty. No a teraz sme nepoužili tú dvojbodku, nepoužijeme ani kľúčové slovo funkcia a hneď zadefinujeme. Takže konzola, vytlač, ukončíme, môžeme ukončiť bodko čiarko aj tu a dáme ahoj Yeti, uložíme to, zobrazíme na celú obrazovku a z tohoto urobíme komentár, alebo to môžeme dočasne vystrihnúť. A naozaj to funguje. Ahoj, Yeti. Vrátim to späť. Uvidím, či to budem ešte potrebovať. Splnili sme túto časť. A tu je dôležitá poznámka. Tieto dve definície objektu nie sú úplne identické. Sú tam nejaké jemné rozdiely týkajúce sa dedičnosti. Ale o tom sa dozvieme neskôr. Vo väčšine prípadov je táto kratšia syntax preferovaná. No a konečne sa dostávame k tomu, čo je vlastne názvom tejto lekcie THIS. O všeobecnosti platí, že metóda objektu potrebuje mať prístup k informáciám, ktoré sú v tomto objekte uložené, aby urobila svoju prácu. Napríklad kód vo vnútri tejto metódy, v našom prípade povedz siety, môže chcieť alebo môže potrebovať prístup k menu toho užívateľa. A keď chceme pristupovať k nejakému objektu, metóda môže používať kľúčové slovo THIS. A hodnotou THIS je objekt pred bodkou. Čo to znamená? Tu máme tú metódu povedz je ty a hodnotou THIS je ten objekt pred tou bodkou. Tak môžeme to opäť všetko vymazať. Necháme si iba volanie tej metódy. Vymažeme tú prvú definíciu. Tuto si necháme, pretože tam stačí iba pridať meno. Je ty. Čiarka, vek. Vek dáme 53 čiarka. No a teraz zmeníme tú metódu povedz je ty na metódu povedz. Nevieme, čo nám tá metóda nakoniec povie. A nebude hovoriť reťazec, ale použijeme tam kľúčové slovo THIS. Keď to necháme takto, vidíme, že THIS ukazuje na objekt. Na objekt užívateľa. Máme tu prvú vlastnosť, druhú vlastnosť, tretiu vlastnosť, čiže metódu. No a my chceme povedať meno. Takže z toho objektu získame prístup tejto vlastnosti yeti. Môžeme ísť naspäť. Technicky je tiež možné pristupovať k objektu bez toho, že by sme použili to THIS. Miesto THIS môžeme použiť túto premennú užívateľ. Tak naskôr tam dáme celý objekt užívateľ, ako sme to mali aj pred chvíľou.
.his a je toto isté. No ale my chceme iba meno, takže užívateľ meno. A máme späť toho Yetiho.